Keď som sa dopočul o tej iniciatíve českej vlády, tak ma to veľmi potešilo, že sa hľadajú všetky spôsoby, ako pomôcť Ukrajine ubrániť sa proti agresorovi, lebo iná cesta niet. A toto je určitá príležitosť pre tých ľudí, ktorí ináč nemôžu prejaviť alebo nejakým spôsobom pomôcť. Podľa mňa je toto vlastenecký čin, lebo to je vlastne záchrana Slovenska. Takže keď ja mojich 20 eur alebo 50, ja neviem koľko by som prispel, keď sa kúpi za to aspoň jeden náboj, tak mám taký pocit, že tento náboj je na správnom mieste a že vlastne pomôže mne. Ide skutočne o moju slobodu.